Korupcia, nezamestnanosť, neistota, kauzy, sklamanie. Sme svedkami najostrejšej kampane. Už dnes sa z očí v oči postavia lídri strán v historickej budove Národnej rady. S akou taktikou vstúpia do rozhodujúceho súboja? V rozhodujúcom súboji sa stretnú Béla Bugár, predseda strany Most Híd, Mikuláš Dzurinda, predseda SDKU DS, Robert Fico, predseda Smeru SD, Ján Figel, predseda KDH a Richard Sulík, predseda SAS. Voľby 2012 dnes v noci na Markíze.